Nikdy by ma nenapadlo, že sa mi to stane. Zbehlo sa to strašne rýchlo. Popíjal som s mojimi kamošmi a zoznámil som sa s jednou babou. Oboja sme boli strašne opití. Mal som nám zavolať taxíka. Ale nezavolal som. Rozhodol som sa, že budem šoférovať sám. Vôbec som nepremýšľal. Išli sme po D1. Bola strašná tma. Ani neviem ako. A zrazu sme sa ocitli doma. Došli sme v pohode zdraví. Viem dobre šoférovať, keď som opitý. Keď sme dorazili domov, spýtala sa ma, či som už niekedy fetoval heroín. Povedal som, že nie, ale chcel som to skúsiť. Vždycky som to chcel skúsiť. Vždycky som chcel vyskúšať, aké to je. Prečo nie? Čo sa môže stať? Jedinkrát. Tak pripravila ihlu, obviazala mi ruku opaskom, ťahla ihlu a ja som vycúval. Strašne sa bojím ihiel. Potom, čo sa svetovala, začali sme sa boskávať. Jedna vec nasledovala druhú. Nemal som kontrolu. Strašný kreten. Ani ma to nenapadlo. Som strašný debil. Po 3 týždňoch mi zazvonil telefón. Bola to ona. Spravila si tehotenský test. Srdce sa mi zastavilo. Aj chodenie a myslenie. Veľmi som nevnímal, čo mi rozprávala. Pamätám si iba jednu vec. Ten test dopadol negatívne. Čo bola pre mňa dosť veľká úľava. Tak veľmi sa mi uľavilo, že som sa rozhodol, že pôjdem na dovolenku. Ešte ten večer som sa zbalil a odišiel som do Vojkoviec. Bol som tam len pár minút. Odrazu. Bolo to nečakané. Niekto ma znásilnil. Tvrdo.